Takže ona ti ten prstěm vrátila však. Synak, je mi to strašně luto. Já jsem to aj trochu tušil. Že mi povedala áno, len aby som išiel na tú operáciu. Ta-ta-ra-ra, špecialita podniku. Typické kuracie stehna na našej stredne prepečenej omáčke a k tomu suchá ryža. A pre vás len čajík. Vám idú dobrodky rovno do žil. Prosím vás, pod posteľou je prsteň. Počkať, to nie je... Je. Môžeš ho vrátiť, otec? Ja, kašľať na to. On zase nebol až tak drahý, vieš? Takže ty si šetril na mojich zásnubách. Pozri, ja som ako si tak od začiatku tušil, že ona nie je tá práva. Tak si ho necháte vy. Čo? Áno. To nejde. Možno vám prinesie šťastie. Ja sa nikdy nebudem ženiť. Tak ho predajte. To nejde. No tak ho vyšmarte, vyhoďte ho, mne to je, nechcem. Dobre, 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 viem. Ukludnite sa. Ja ho od vás kúpim, dobre? Koľko stalo? Nie, nič mi neplaťte, veď ste mi zachránili život. Tak, ďakujem. Ďakujem. Braňo! Počkaj. Pozri. A to je čo? Snubák. Zadara. No určite, v čom je háčik? V tom, že jeho majiteľovi šťastie nepriniesol, takže bolo by dobré, keby padol na úrodnú pôdu. Nechápačka. Radko, ten pacient s rakovinou. Dostal košom, jeho baba prsteň nechce. Ponúkal ho mne, ale ja na manželstvo neverím. Tak si s ním okružkuj Grétu. Nechcem prsteň, čo niekomu nepriniesol šťastie. Tak mu zmeň osud. No a čo ho nepredáš? Je to lacná cedka. A čo mám dať Grete lacnú cedku, čo si normálny? Tak, ale aspoň zistíš, či je zlatokopka, alebo či jej na tebe skutočne záleží, ha? Ber. Prsteň chorého chlapa. Posiela ti ho. Zmeň mu osud. No, ty veríš na lásku. Na lásku, hej? Fuj, nehaj ma. Fuj, ty ma nehaj.